Čaute, tu je Yeti a vítam vás pri druhom dieli z mojej single player mapy a môžeme zase pokračovať. V minulom dieli som hovoril, že si nájdeme nejaké miesto, kde si postavíme ten dom, takže ideme na to a vypneme tú hudbu, lebo je to hrozná. Hudba, takto. A veď ako, minulo som to nastavil, čakajte, dáme si to ešte raz. Si dáme na 15, teraz si dáme na 50. Tak, a ideme na to. Odtiaľ sme vtedy prišli, ak si dobre pamätám. Dobre, tak pôjdeme týmto smerom. Neviem, zabijeme nejaké slepice? Slepice, ja nie som Čech. Sliepky. Slepišty. Dobre. Nejaké uhlie by sme mohli zobrať, keď už je tu takto vonku. To nikomu nezaškodí. A dúfam, že v tomto dieli sa už akože, počkejte, pozriem sa koľko je hodín. 22, takže 41, končíme, dobre. Dobre, v tomto dieli by som chcel už nájsť to miesto a trošku sa tam aj zabývať. A potom už všetko ostatné sa bude samo robiť. Kravičky, no zase sa nám to zle generuje. Môžeme ich zabiť, budeme mať meso aspoň z nich. Na ten začiatok je ich tu dosť, takže to mi vadiť nebude. Tak. Tak. Hejo! To boli dve v nej. To čo je? Dostala po chrbte. Tu je to. Už máme toľko jedla. Dobre, ideme ďalej. Už by sme to mohli nájsť, lebo už na to nemám fakt náladu. Ty kokšo, tu je kráv, to môžeme zabíjať a zabíjať. Akože toto by nebolo zlé. Chcem vidieť, aké je toto také. Joj, to je dosť hlboké. Ale to je les, to v lese nechcem bývať. Tam sú už asi planiny, lebo vidím tam nejakých... Nie, to je asi púšť, či čo to je? Nie, to je iba chvíľka. Planiny, áno, sú tu planiny. Jak sa nám to generuje, to je hrozné toto. Dáme si to na menej. No. Táto hora by fakt nebola fakt zlá. Ale že fakt. Že by sme to tuto picli. Lebo tam pod to sa pozrieme, alebo hentam. Lebo toto tu vyzerá už akože celkom luxusne. Dobrý výhľad. Pekne. Čo tu ešte máme? Vodu tu máme. Akože, tu by to nebolo zlé, ešte tu máme aj taký div sveta. Čudné kvety. To je tá 1.7. 1.7 vlajka. Tak. Dobre, takže dáme to tuto. Isto. Už na to nemám náladu a tu máme aj hento. Tento les, tu máme toto, tam kde si potom pôjdeme. Dobre, ideme sa tuto zabývať a trošku skopeme toto drevo, lebo to tu bude zavádzať, budeme stále tady chodiť. Tak. Hop, hop. Hop, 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 poď. Tak. Ešte teba. Že by som to tuto dal. Ako môžem to tuto dať? Tu, alebo kde? Ako to tu dám? No, ešte túto, to je to. Strom dáme preč. To mi tu tiež zavádza. Poď.
Budeme mať rovno nejaké drevo na začiatok. Ešte, že vás by som dal preč. To potom už teraz nie čas na to. Aj túto, to vykopeme, zarovnáme to trošku. Takto, hop, hop. V tomto dieli by som chcel urobiť nejaké, sa zabývať, urobiť si posteľ, všetko. Vlastne už máme aj vlnu z minulého dielu, takže už to pôjde samo teraz. Som si zabudol dole píslo. Tak, lebo budeme hrať na normálne stále. To iba vtedy, v tom prvom dieli som si to dal dole, lebo však som nemal posteľ a bola noc, to sa nedalo prežiť. Som mal už málo mesa a všetké, už som nemohol ani žiť. Toto si ešte dokopeme a už sa zarieme nejako do tej skaly. Kopca, či jak to mám nazvať. Hory. No, chcel som dať 3 vysoké, ale teraz ešte na to nemáme dosť. Takže teraz pôjdeme len takto. Uhlie už máme. Tak ale uhlie sa zje vždy. Štak neznačam. No. Spravíme si nejaké torče, osvetlím to tu naokolo. A neviem, môžeme spraviť nejakú farmu alebo čo. Na víty. Na pšenicu. Tak. Alebo semienka si nazbierame nejako už. No. Zakopeme to tu. Takto. Tam. Tak. Toto vykopeme, keď už to máme takto rovno. Tak. Takto. Ešte by to chcelo odvať ďalej. Dobre, toto skopeme. Robíme si dvere, čestu, vec. Ten crafting som bral, veď som ho, potom som si pozeral ten diel a som bral ten crafting. Však som ho tam skopal. Prečo som ho akože nezabral, či čo? To už je jedno. No. Keby nás zabili, radšej si odfočíme súradnice. Tak. Dobre. Preč. Viete, keby. Pre istotu. A to som nemusel robiť 2 široké. Určite iba 1. Tak. Roztantujeme crafting. Tak. Robíme chestu. No, ešte. Tuto drevo. Rovno. To aj tak budeme teda všetko míňať, takže to nevadí mi. Tak. Spravíme pec. Takto. Z polovice máme vypiesť to meso. To naspäť, toto spravíme torče. Styky. Hop. Trošku to vnútri osvetlíme. A naokolo trošku. Tak. Hop. Jablko. Hop. Tam. No. Hop. Dobre, to by aj stačilo. Na osvetlenie. Spravíme jedny dvere. Spravíme si posteľ. Už zapadlo. Dobre. Takže tu si dáme. Tak. Ideme sa vyspať a... Čo to je? Čo som položil pec.
Spravíme tie dvere. Tak. Sem. Zoberieme. Kde je? A veď ja ho mám pri sebe. Toto tu nahádžeme. Blbosti. Semka. Sem. Toto si tu dáme kobu. Nech to je viacej vidno aspoň. Tak to ešte. Dobre, dúfam, že mi to vyjde. Vidí. Dobre. Tak. Tu už by mali mať trošku prepáleného toho mesa. Už máme 7 levelov. Neviem čo. Teraz. Pôjdeme asi. Teraz sa mi páči, keď zájdete, tak sa vám to tak stmaví. A vidíte, tak sa to tak osvetlí. Dobre, ideme tie víty, či seedy zobrať a urobíme tú wheat farmu. A lagi. Poď, seminko. Poď ku mne. Aj tak by som to tu vyčistil od tej trávy, to je otrasné, tak to zarastené to tu mať. Takže teraz mi to aspoň je to užitočné. Ten prvý diel som hovoril, že bude medzi 15-20 a mal až 23, to som nečakal, že keď to pospojím, že to bude až také dlhé. Ale tak to už je jedno. Niekedy môžu byť, čak také budú tie diely približné. To je akurát. Neviem, ako. Ale neviem, ten prvý diel, neviem prepáčte, ale mal byť 720 HD, hej? Neviem, však som to aj tak renderoval, ale nechápem, je to len 480. Spravil som to nejakú chybu a to som si ani nevšimol, keď som to uploadoval, tak potom to nejako musím vyriešiť, ale ináč budú bývať potom neskôr už by som chcel aj točiť vo Full HDčku, ale tak ježiš, neviem prečo by to tak nevyšlo, keď nechceme. Čo zrejme ten seed, ježiš, 45 seedov. Čiže neviete kričať, že už ich mám dosť. Napápame sa. Je to pravda, v tej jednej semičke to rýchlejšie ubúda to jedlo. Neviem akože prečo to tak spravili a je to pekne na prd, ale tak čo s tým narobíme? Nič. Som chcel, že... Čo som chcel? Aha, veď ja to ešte nemôžem spraviť. Nemám vodu. No pekne. Lebo hentam, že by som to normálne dal. Ako môžem to spraviť takto. Zoberiem si nejaký hlinu. Spravíme to takto. Trošku to usmerníme, tú vodu. Sempať. Tak. Hop. Takto. Nech to iba jedným smerom teče. Takto by to malo zavažovať ten blok, nie? Že to teče, nemusí tam byť normálna táto. Dúfam, že áno. Že to tak funguje. Ak nie, tak nie. Tak som sa pekne okašľal. Toto si ideme ešte zobrať ten stack hliny, čo máme doma. Toto zatiaľ hádžeme. Dávam ešte tikšie ten zvuk, lebo nechcem, aby to moc kričalo. 25. Tak. Hop. Ideme ešte pre tú hlinu a to tam ako spravíme. Dúfam, že nehovorím blbosť, ale malo by to takto sa mi zavlažovať. Hej, tu ten blok.
že na to, že mi to tam bude rásť. Dúfam, že áno. Dúfam, že to nerobím zbytočne. Tak nech to vyzerá nejako. Tak. Tak. Hop. Hop. Nech to trošku máme osvetlené ešte. Hop. Dám to tam. Hop. Nie. Tuto. To chcem. Hop. Dobre. To zničíme. Dobre. Idem si urobiť lopatu. Ako to sme na tom so slnkom. S dňom a slnkom. S dňom a nocou. Máme ďalšie jedlo. Pre istotu sa necháme pri sebe. Pekne máme to rovno akorát na motiku. Spravíme si tú motičku. Hop. Som farmár. Čas na farmárčenie. Dúfam, že mi to fakt takto bude zavažovať. Ak nie, tak to som pekne pokašľal. Malo by to 3 alebo 4? Asi 4, nie? Už to zabudol normálne. Hop. No fakt, dúfam, že mi to bude fakt raz. A hej, zavlažuje mi to, dobre. Paráda. Aj tu, dobre. Mal som pravdu. A už to aj rastie. Najradšej by som vysadil všetky. Že by sme to ešte z tejto strany nejako predĺžili. No, akorát to. Kde je tá motika? Takto. Tak. Tak. Máme maximum, čo ide okolo. No to ako spravíme lepšie, ale teraz nemáme ani železo, aby som si mohol spraviť vodu. Kyblik teda. Aby som si zobral vodu nejakú. Takto spravíme týmto riešením. Dáme si tu jednu. Alebo ako to, neviem. To teraz tu necháme. Čo ideme robiť? Dáme si to teraz na full. Tu viditeľnosť. Že ako to vidíme. Čo tam uvidíme. Že by som vyšiel hore na kopec. Ale pekné miesto sme si vybrali. Toto skopeme a nemáme až nejaké drevo. A ešte salada. A prečo tie FPS-ka padajú? V prvom dieli bol taký nezaživný, tam iba behali a hľadali a teraz už sme to našli, takže dúfam, že to už vyrieším, že teraz to už bude aspoň 720 HDčku. Tak, ešte tento si tu tak stojíš pekne, že zhrubma aj vás zoberieme. Tuto máme aspoň lesy okolo, že my nemusíme. Máme dosť dreva. Hop. Keď budeme mať aspoň tak 15 týchto dielov z tohoto z tejto série, takže chcel by som mať otvoriť ďalšiu sériu. To bude hardcore. A dúfam, že sa dostaneme aspoň 15 týchto dielov, lebo ja som na hardcore fakt není. A čo som si ho zakladal, tak po 4 dňoch som bol akože hneď mŕtvy, takže neviem, ako sa nám bude dariť. Dúfam, že to sa nestrapním nejako. Že zomrem hneď v prvom dieli. Ako teraz, že sme nenašli túto ovce na posteľ. Lebo som si musel dať hneď
peaceful, aby ma nezabili cez noc. Predstava, akurát začína noc. Ako vidím, už točíme 20 minút. Ešte počkáme, lebo že by sme to skopali. A to opada samo. Ešte sa. Ešte nie. Lebo chcem šetriť tým jedlom. Vždy to jedlo doplňa, toto doplňa 4 hungerbary. Máme tam prasatá, tie radšej nezabijem. A keď nájdeme nejakú vesnicu alebo zombíkov a jablčko, nejaké sadenice ešte zo zombíkov, nech mi dropne nejakú mrkvu, tak sa pokúsime ich nejako sem dovliesť, tie prasatá, spraviť farmu na prasiatka a tak. Pekný západ slnka. Ešte sa vyspíme a tak. Som farmár. Som farmár. To bol môj životný sen. Dobre, takže v tomto dieli sme konečne našli náš dom, našu skalu, kde sa budeme bývať. Teraz sme si spravili farmu a tak všetko postupne začneme stavať. Takže dúfam, že sa vám zase môj diel páčil a vidíme sa pri ďalšom dieli môjho single playeru. Takže čaute.